Pýtate sa nás, či príjmame nové pacientky a najmä, či vám vieme pomôcť aj osobne. Rozhodli sme sa, že ak to má mať zmysel, tak neostaneme len pri videách, pretože komentáre a správy ako vyšetrenie jednoducho nestačia. Preto vám chceme pomôcť nielen teoreticky vo videách, ale aj prakticky u nás v ordinácii. Ak máte ten pocit, že si už neviete rady, že by vám tá osobná návšteva mohla pomôcť, vieme si určite na vás nájsť čas. Kľudne príďte k nám, či už hľadáte druhý názor, alebo dlhodobú starostlivosť prenesením karty. Sme neštátna ambulancia, prvá ženská a nájdete nás v nemocnici na Antolskej v Bratislave. A v prípade, že si prenesiete kartu, máme pre vás dôležitú informáciu, že máme zmluvy so všetkými zdravotnými poisťovňami. Ak máte záujem, pokojne nám napíšte správu alebo rovno vyplňte formulár na našom webe prvazenská.sk. Kvalitnú zdravotnú starostlivosť si totižto zaslúži každá jedna z vás.